Teraz, keď sme si všetko vyjasnili, už sa nemusíte hádať, ha? Povedal si, že som tvoja kamarátka. A čo som im mal povedať? No tak poprvé hneď mala vedieť, kto som. Vôbec ma nespoznala, ale asi žije na Marse. Čo? Vieš, koľko mám dokopy followerov na svojich profiloch? 117 tisíc, moja krásna. Denne mám toľko lajkov, že by sa ti z toho zatočila tá tvoja chudá hlava. Chudá hlava? Prosím ťa, Linda, Larisa, vieš, ona je speváčka, dosť temperamentná, takže nevšímaj si ju. Áno, som. To sa mu na mne vždy páčilo. Okrem toho, som najpopulárnejšia na celom východe. Teda okrem humenného, to som prenechala tej ľudre, Sandre. V živote som o tebe nepočula. Tento level zábavy ma obchádza. No dávaj! No tak, babi, prosím vás, prestaňte. A s čím? Veď ona ma tu uráža. A na teba sa tiež hnevám, lebo jej nehovoríš celú pravdu. A čo jej mám povedať? No to, že sme boli spolu. A že som ťa nechal, teda ty si ma nechal. Nie, ja som ťa nechala, lebo si ma podvádzal s tou ľudrou Sandrou. Ty si ju podvádzal? Nie, teda to bolo zložitejšie a hlavne ja som nechal teba, nie ty mňa. No nie, môj zlatý. My sme sa poriadne nerozišli. O, áno, rozišli. Na káve, pekne na káve, tak. A v živote ti to neodpustím. Vieš čo, mohla by si vypadnúť, prosím ťa, potrebujeme si tu ešte niečo povedať. Ty ma vyhadzuješ? Linda, ty čo si o sebe myslíš? Nemôžeš ju vyhadzovať, Larisa je moja priateľka. Toto? Táto vychrtlina? Ty, že by ťa toto vychrtlina neprepackala! Dobre. No paď, paď, zlovím ťa na tri kusy, ty! Nikto sa tu nebude byť, dobre? Dobre? Čo to je medzi nami? Nie, to sa ne... Z toho vymakleného klána podám sama! Ovo! Nie! Zlovím ťa! Paricu, ty! Rozpočím ťa jak komara na stenu, ty!